Ako vidíte, v tejto kategórii je podstatné aj to, že kde toho robota umiestnite. Rozmery robota sú obmedzené na 10x10 cm. Aby tá súťaž bola spravodlivá, tak súťažia všetci v jednej hmotnostnej kategórii 500 gramov. A medzi tým si poprosíme na myš v bludisku zavolať robota Aurum Marcela Jokela z Kremnice. Robot Aurum a pripraví sa Misail bod 3 a Lam bod 3. Tak a obráťme svoju pozornosť zase k tomu Minisumu. Druhé kolo Diablo a Romek z Polska. Tie rozmery 10x10 sú obmedzené len na štart. Zvíťazil robot Diablo nad Romekom. Posledný zápas finálového kola Minisumo je robot Kamikadze s poľským robotom Boček. Všimnite si, že konštruktéri používajú viac alebo menej dômyselné radlice. Ukazuje sa, že tá radlica je asi najdôležitejší výmysel, keď vlastne zoberiete robotovi pevnú pôdu pod nohami, pretože inak pretlačiť ho len silou tých motorčekov je dosť náročné. Takže to bolo veľmi rýchle kolo. Zvíťazil robot Boček.